Dnes by bol ocino na teba hrdý. To už keby ťa videl v nejakom z tých úžasných muzikálov, v ktorých účinkuješ. Ozaj videl ťa hrať v niektorom z tých veľkých muzikálov? Tak videl ma v mnohých, ale je pravda, že však to už je vlastne 12 rokov, myslím, čo, alebo 13. A veľakrát si poplačem za kulisy, že jak mi je ľúto, že práve tento muzikál už tatino nemôže vidieť. Naozaj, on mi vždy aj poradil, že nebol to taký otec, čo len chváli, ale aj mi vždy poradil, ale cítila som, že mal radosť zo mňa. A posledný muzikál, ktorý videl, už vlastne on mal akutnú leukémiu a už teda nemohol sedieť ani medzi ľuďmi, tak sedel hore v lóži kvôli imunite, tak bola práve Kleopatra. A pred tým predstavením, na ktoré išiel, tak ja som mu napísala aj taký listoček do jeho pracovne, že tatínko, dnes budem spievať iba pre teba. Tak...